Vážené slávnostné zhromaždenie, dámy a páni, napriek tomu, že dnešné počasie nám naozaj nepraje, dovolte mi srdečne vás privítať na dnešnom slávnostnom otvorení konferencie História, súčasnosť a perspektívy vzdelávania na Pedagogickej fakulte Prešovskej univerzity v Prešove, ktorú naša fakulta organizuje pri príležitosti vzácneho jubilea 65. výročia založenia Pedagogickej fakulty v Prešove. Dovolte mi osobitne privítať vzácnych hostí. Magnificenciu profesora doktora René Matloviča, PhD, rektora Prešovskej univerzity v Prešove. Prvého občana mesta Prešov, doktora práva Pavla Haďariho, primátora mesta Prešov. Magnificenciu doktorku honoris causa, profesorku doktorku Beatu Kosovú, kandidátku vied, rektorku Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. A spektabilitu docentku inžinierku Janu Burgerovú, PhD, dekanku Pedagogickej fakulty Prešovskej univerzity spolu s vedením Pedagogickej fakulty. Je pre mňa veľkým potešením, že môžem vás pozdraviť v mene vedenia Prešovskej univerzity v Prešove pri tejto vzácnej príležitosti, akým je vedecká konferencia konaná pri príležitosti 65. výročia ustanovenia Pedagogickej fakulty. Vážený pán rektor, pani rektorka, vážený pani dekanka, ctený pedagogický zbor, milí študenti, hostia. Staré príslovie hovorí, iba majster môže vybrúsiť z obyčajného kameňa ten najkrajší diamant. Presne to je o vás pedagógoch, ktorí svojou prácou, intelektuálnym čarom či charizmou zanechávate nezmazateľnú stopu v histórii mesta, v histórii tohto regiónu. Dovolte mi možno aj poďakovať dnes, že ste mi splnili dnes svoj celoživotný sen. Ja som nebol ideálny študent, pamätám si na svojho učiteľa, ako mi, keď som si to za nich na lice hovoril, Haďari, buď ticho, bez poznámok. A mojím snom bolo, že ja budem rozprávať o učiteľe ľudí. Takže ešte raz ďakujem za splnenie tohto sna, ale vážne. Poprosím vás, pani dekanka, o spoločnú fotografiu s prvou časťou ocenených osobností. Vaša spektabilita, ďakujem vám za odozdanie pamätných plakiet oceneným osobnostiam a poprosím vás o spoločnú fotografiu. A primátorovi mesta Prešov, doktorovi práv Pavlovi Haďarimu za spoluprácu mesta Prešov a šírenie dobrého mena Pedagogickej fakulty Prešovskej univerzity. Vážení ocenení, milí moji kolegovia a kolegyne, vážení hostia. Dnes stáť na pôde tejto historickej budovy a oslavovať 65. výročie našej fakulty je pre mňa cťou. Cťou, že môžem byť vo funkcii dekana a isté obdobie viesť túto fakultu stále k úspešnejším, nechcem hovoriť nejako kvetnato, ale myslím si, že stále k úspešnejším métam. Aj Pedagogická fakulta so svojím zameraním nemôže ostať na princípoch len vzdelávania, ale všetky princípy vzdelávania podporuje výsledkami svojich tvorivých pracovníkov vo vede a výskume. V rámci organizácie podujatí budeme mať kanál, cez ktorých budeme môcť na naše akcie pozývať. Takže naozaj si myslíme, že toto je celku zmysluplná vec. Na iné inštitúcie a možno hľadali cestu ľahšieho odporu, ľahšieho vzdelania. Milé kolegyne, milí kolegovia, ešte k tomu mnohí z vás aj drahí priatelia, chcem na úvod poďakovať za pozvanie, ale na druhej strane ešte viac poďakovať za ocenenie
Hoci pani dekánka spomínala spoluprácu našich univerzít, ja by som chcela k tomu dodať, že ja osobne trošku listujem v pamäti, ale minimálne posledných 17 rokov si neviem predstaviť ani svoj odborný život, odbornú prácu, ani manažerský život, ale dokonca ani ten osobný, bez priateľstiev, spolupráce a podpory mnohých kolegov z tejto fakulty. Takže ja sa tu vždy cítim, ako keby som v podstate prišla domov. Ak by škola naopak bola silne individualizovaná, až individualistická, myšlienka humanizácie školy by v takých podmienkach naopak znamenala preferovať orientáciu na to, čo je spoločné a všeľudské, lebo to by bolo treba napraviť v smere k ľudskosti. Dnes ale východisková situácia školy nie je taká jednoznačná ako v 90. rokoch. Iná je spoločenská situácia, ktorá sa ešte viac odklonila od duchovných hodnôt smerom ku konzumím a pod tlakom ekonomizácie je zdôrazňovaný individuálny výkon jednotlivca v trhovom prostredí. Školu robia humanistickou jej učitelia tým, ako milujú svojich žiakov, čo všetko sú ochotní pre nich urobiť, ako sú ochotní sa kvôli nim meniť a zlepšovať. Čas, keď entuziazmus učiteľov sám tvoril humanizačné hnutie, už uplynul.